Dámy a páni, v tejto chvíli mladomanželka nakladá polievku lyžičkou. Nakladajú v tejto chvíli do taniera, kde dáva veľké sústo s lížou. Naberá aj trošku polievky. Naberá tam polievku, kde sa plaví petržlenová vňať. Petržlenová vňať sa trošku chveje na tej polievke a v tejto chvíli polievka je nádherná. Je tam aj zo pár kúskov mrkvičky a aj celerik tam vidím tam aj celerik. Žiadne mäso, asi šetrili v reštaurácii Meridiana. V tejto chvíli zoberá lyžičku a dávajú do pusy Sarah. Sarah otvára ústa, manžel fúka. Sarah otvára ústa, je to vrele, bacha, popáli sa, ale nepopáli sa. Dáva tam aj trošku mrkvičky, aby videl, ako má nádhernú manželku. Áno, v tejto chvíli Marian naberá polievočku do pusinky a papal mrkvičku. Nežer jak prasa. Utiera si pusinku, utre pusinku aj Sarah, utrie pusinku. Neutiera aj pusinku, v tejto chvíli utiera pusinku a naberajú ešte jedno sústo. V tejto chvíli otvárajú ústa, nemá takú veľkú hubu, čo naberáš toľko, menšiu porciu tam daj. V tejto chvíli Sarah papa otvorí, áno, krásne to nabrala celé do pusy. Tak nádherne otvorené ústa, to som ešte dlho nevidel. V tejto chvíli Marian utiera ruku a Sarah berie lyžičku. Ber tú lyžičku. Ja hovorím rýchlejšie, jak ty robíš. Berie lyžičku a papa trošičku. Naberá mu len polievočka, v tejto chvíli Marian papa. Všetci nadšene tlieskajú, lebo to zvládli. Zdravie, chlapci. Na zdravie. Ukážme muži ženám a ženy mužom, že na tejto svadbe to bude niečo úplne iné. Že na tejto svadbe všetci ťaháme za jeden koniec povrazu. Vitajte v kráľovstve dobrej nálady, vitajte na najkrajšej svadbe na Slovensku, kde si Marian a Sarah povedali áno. Veľký potlesk! Rozbijam tento tanier pre vás, aby črepy do vašej rodiny šťastie priniesli. Zakry si oči. Marian, šibal prešibaný, vyťahne z vrecka peniaze, strčí ich Zorke a Zorka všetko uprace. Zorka, celý večer dre za 20, ale teraz má kilo v ruke. Ak raz budete doma sedieť pri televízoroch a sledovať zábery z tejto svadby, už to bude dávna minulosť. Bolo nám veľmi dobré. Bavili sme sa, smiali sme sa a tešili zo života. Aj vám všetkým, ktorí tieto zábery budete pozerať, prajem, aby ste boli jednoducho šťastní. Nech sa Sarah a Marianovi stále darí. Pohode, nevadí vám to, že robím trošku komédiu okolo toho? Pôjdeš bez honoráru. No. Ježiš, do p***. Ježiš, ja mám mikrofón, na čo to nahrávaš? Ježiš, to sa všetko nahráva. Ten kameraman, to je taký bulo. To, aby si to vymazal.